Krištof Jozina. Vždy pre svojich fanúčikov, vždy pre svojich divákov. Mário Plakuta na druhom mieste. Lajka aj pre tieto dve Porsche. A týmto sa preteky GT Cup Austria na SlovakiaRingu končia. A tým sa končí vlastne aj celý program. Štefan Rosina ešte zabáva divákov na tribúnach. Práve v tej 10. zákrute.